Ahoj, viděla bys si nám povedat, že co to teraz děje? Momentálně organizujeme tichý protest před úradem vlády. Vyjadrujeme ním jako studenti žurnalistiky katedry žurnalistiky Filozofické fakulty Univerzity Komenského náš nesouhlas s vyjadreniami Roberta Fica, premiéra Roberta Fica a jiných vládních představitelů na adresu médií. Nesouhlasíme ani s vulgárnym jazykom, ani s obmedzením vstupu médií na úrad vlády. A takže tu stojíme celý deň od 8 do 4 a protestujeme. Videli sme, že sem prišiel aj pán Gerda a pán Kaliňák. Vedeli by ste nám povedať, čo sa vlastne udialo? Áno, prišli sa s nami porozprávať. Povedali sme im, že je to tichý protest, že s nimi nemali by sme a ani nechceme komunikovať, lenže oni sa nenechali odradiť, tak sme povedali, že dobre, budeme s nimi viesť nejakú diskusiu, lenže tá diskusia bola úplne neefektívna, skákali nám do reči, nechali nás povedať jednu súvislú vetu. Sú to politici, ktorí sú naučení takto komunikovať, takže je to pochopiteľné, ale my sme len študenti a argumentovali sme za náš protest. Oni sa nás stále pýtali, prečo sme tu neboli vtedy a spomínali nejaké veci, čo urobila minulá vládna koalícia. Nedržali sa vôbec témy. Bolo vidno, že si tu prišli vlastne spraviť len PR a potom zostrihať to video tak, ako sa bude im páčiť. Dá sa považovať tento protest aj za úspešný, keďže vlastne nakoniec aj povolili všetkým médiám vstup na úrad vlády? Áno, určite áno. My sme to ani vôbec nečakali, že to bude mať takúto aj mediálnu odozvu, aj odozvu politikov. A už vôbec nám nenapadlo, že by teraz zrazu povolili vstup médiám na úrad vlády. A to je super. Okay, ďakujeme. Ďakujem.